Zdravím vás, Krypton na mojom videu a na mojom kanáli Krypton Som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu si predstavíme protokol, alebo teda EIP 1559 Proposal. Čiže čo to všetko znamená, čo to všetko môže priniesť pre ITER, čo všetko to, to rieši, alebo aké problémy to rieši a čo to vlastne ten EIP je. Čiže EIP znamená ITER Improval improvement pro, uh, proposal. Uh, ten koncept si ITR developery prevzali od bitcoinerov, uh, ktorí využívajú presne ten istý alebo veľmi podobný uh, proposal, čiže uh, oni to majú nazvané Bitcoin Improval Proposal, uh, čiže BIP. Uh, EIP je technický dokument, uh, alebo všetky EIP, nielen okrem toho tých EIP protokolov, ako si môžete všimnúť, bolo už 1559, uh, čiže je to technický dokument, ktorý sa zameriava uh, zamer, zameriavan navrhované zmeny, eh, ktoré by mali eh, <coughs> prebu, prebehnúť na ITR sieti. EIP teda slúži na vylepšenie, technické vylepšenie veci ITR sieti a sú málo čo zdieľané so širokou verejnosťou, no práve EIP 1559 alebo teda 1559 je výnimkou, pretože tento EIP razantne mení kompletný, kompletný, koncept tých fíčok na ITR sieti. Dobre, na to, aby sme sa najprv pozreli, čo všetko a ako zmenou prináša, akú zmenu prináša to EIP 1. 559 si najprv musíme rozobe, roz, rozobrať a hlavne teda ukázať, ako funguje terajší model gas na e sieti, čiže ako fungujú tie poplatky. Terajší systém je nastavený a funguje na princípe aukcie, čiže každý jeden človek, čo chce spraviť nejakú transakciu, tak on sa zaradí, alebo je v tej danej aukcii, kde zadávate svoje fíčka, alebo teda kde sa zadajú fíčka. Toto sa nazýva aj first price auction a ako to prakticky funguje určite tí čo využívate využi využili ste už niekedy metamask peňaženku tak to určite všetci poznáte prakticky ak si swapujete nejaký coin tak počas swapu alebo keď chcete vymeniť Ether token za nejaký ERC token tak sa vám objaví transakcia a v tej a transakcii máte stanovený poplatok. Ten poplatok slúži na to že on odíde z vašej peňaženky, miner si ho všimne a to je prakticky odmena pre toho daného minera, že on vezme tú danú transakciu a zaradí ju práve do um, ďalšieho bloku a tým pádom sa vám potvrdí transakcia a svapnete si ten daný, ten daný token. Tento model nie je príliš efektívny a to skrz toho dôvodu, že sa dosť často stáva, že používateľia preplácajú svoje poplatky len preto, aby čím skôr im prešla tá transakcia, ktorú chcú dostať prakticky do tohto daného bloku. Minery si hlavne teda všímajú to, že čím vyššia transakcia alebo čím vyšší poplatok, tým skôr sa dostane do, alebo tým skôr ho zaradia do ITR siete, alebo teda do ďalšieho bloku a tým pádom ten, toto je taká, taká obrovská problematika a tento model je aj veľmi problematický, čo sa týka nielen používateľov, skrz toho, že sú častokrát frontranovaní tými peňaženkami alebo používateľmi, ktorí si, sa chcú predbehnúť v transakciách, ale pre, znamená aj veľkú problematiku pre peňaženky, keďže napríklad najpopulárnejšia peňaženka, ako som hovoril, Metamask, využíva viacero možností, ako zaplatiť poplatky. Čiže tí, čo to všetci poznáte, tak ak odkliknete si tú transakciu, tak sa vám tam zobrazí slow, medium a high transakcia, plus ešte k tomu si viete upraviť manuálne tie fíčka, čiže vy prakticky si viete, nemáte ten strop toho, že aký poplatok by ste mali e, zaplatiť. A dosť často sa stalo, alebo teda sem tam e, sa stane aj na itr siete, aj na Bitcoin seti, že ľudia sú z toho takí poplatení, že niekedy zaplatia oveľa väčšiu transakciu, alebo e, za ten poplatok e, ich stojí viac než e, dolárová hodnota práve v tej danej transakcii. Čiže že to je taký ten najväčší problém, jeden z najväčších problémov okrem toho, že viete byť predbehnutý stále, ústavične a vaša transakcia je prakticky potom zabrzdená. Je tu aj ten problém z toho, že to UI alebo to, ako vyzerá tá daná peňaženka, nie je príliš jednoduchá. Ale to si všetko ukážeme na nejakých tých príkladoch. A práve preto skrz týchto vecí bol navrhnutý práve protokol EIP15. 5.9, aby adresoval problémy s terajším gas fee modelom, čož, čo všetko sa môže zlepšiť alebo zmeniť je zvýšenie, je predvídateľnosť transakcií a menší zmetok pri platení poplatkov za transakcie, to je ten najväčší bonus alebo najväčšia vec, čo je dosť veľmi potrebná, aby sa zmenila. Znižovanie o neskorení pri potvrdení transakcií, to je presne to, že vy keď po, potvrdíte tú transakciu, a to gas fee rapídne stupne smerom hore, tak vám transakcia ostane vysieť a je nepotvrdená, potom je stres, potom je panika. E zlepšenie užívateľského zážitku automatizáciou systému a to, to vám potom vysvetlím, že čo to prakticky znamená, keďže tam majú stanovený fee cap, čo je perfektná vec a vytvorenie pozitívnej slučky spätnej väzby medzi, sieť, medzi aktivitou siete a dodávkou eTru, to je presne to, čo veľa ľudí, alebo teda veľa hodlerov pri e chcú vidieť, hej, aby ten proste token rástol a vďaka um, tomuto protokolu alebo tomuto návrhu um, môže prísť pozitívna zmena aj čo sa týka ceny. Dobre, poďme si teda vysvetliť, že čo to vlastne ten EIP um, 1559 prináša a prináša úplne nový systém platenia poplatkov, alebo teda fíčok za transakcie. Prvou veľkou zmenou je predstavenie base fee, ktoré, je stan ktoré stanovuje minimálny poplatok za transakciu, aby bola z zahrnutá v ďalšom bloku base fee, je stanovené pre každý jeden blok, čiže to sa mení každý jeden blok, aké bude to base fee a, a, môže byť menené v závislosti od využitia siete smerom nahor alebo smerom nad, nadol. Ďalšou veľkou zmenou, ktorou, pri, ktorú prináša tento návrh je zvýšenie kapacity ítrovej siete z pôvodných 12,5 milióna gas fee zahrnuté v jednom bloku na 25 miliónov gas fee v jednom bloku. Čiže tá kapacita siete, koľko transakcií vie miner nasekať do jedného bloku, sa zvýši. Vďaka predstaveniu base fee e, sa a zvýšeniu um kapacity siete možno tento protokol nasledovať na, tento protokol nasledovať následnú logiku čiže ak využívateľnosť siete je väčšia ako 50% to vidíte tam hore čo sú tie úplne nádherné doláriky ja nevidím svoju myšku čiže neviem kade chodím čiže to sú tie doláre a tá váha tam úžasná čiže ak využívateľnosť siete je väčšia ako 50% tak base fee narastá alebo čiže ak je siete naplnená na viac než, alebo teda jeden blok zaplnený na viac, ne, o viac než 50%, tak to base fee, alebo to základné minimálne fee narastá a ak je naopak um, využiteľnosť siete menšia ako, alebo toho daného bloku menšia ako 50%, tak to base fee nám poklesne a to všetko nám zabezpečuje vyvážené poplatky na tej danej sieti alebo v, v konkrétny moment. A poslednou, že veľkou zmenou v tomto návrhu je aj predstavenie tzv. miner tip, čiže tringeld pre minerov. Je to osobitné extra fee, ktoré je zaplatené a ide 100% čisto a čisto len minerovi na to, aby vzal tú transakciu do ďalšieho bloku čím skôr. Čiže vy si tam stále ako takisto na tejto siete viete, na tejto siete, alebo počas tohto daného systému, ako to funguje, stále si viete priplatiť alebo tipnúť toho minera, aby zobral tú transakciu do nasledujúceho bloku. Dobre, poďme si sa teda pozrieť na nejaké príklady. Na tých príkladoch je to vysvetlené asi teda najlepšie. Čiže pri terajšom modeli, toto je terajší model um, toho Ether ako to všetko funguje. Pri terajšom modeli to funguje asi takto, že um, dajme tomu že že ak ste chceli dostať do predchádzaj... ak, se, ak ste sa chceli dostať do predchádzajúceho bloku to je ten blok úplne nalevo, potrebovali ste zaplatiť 50 GUI na to a GUI na to aby ste sa dostali do ďalšieho bloku čiže čo robili používatelia je že splácali alebo teda predtým ne sa otvoril nový blok tak začali posielať transakcie v hodnote 50 Gway, na to prišla nejak, na nejaký nový zaujímavý token niečo DeFi alebo niečo proste prišlo na tú danú sieť. Ďalší používateľia naskočili na ITR sieť, chceli kúpiť ten daný token a to, aby kúpili ten token a zaradili sa ich transakcie do bloku, začali navyšovať tie fíčka v hodnote 100 GWAY, ale to je len príklad, hej, čiže začali navyšovať svoje, svoje fíčka a tým pádom tí, čo platili svoje fíčka, ktorá bola ich hodnota 50 GWAY, sú čakajúci a to spôsobuje ten obrovský problém, že hneď v ďalšom bloku e, sa tá kapacita siete narasta, hej, že už z tej normálnej aktivity prechádzajú do extrémnej aktivity a to všetko e, prakticky e, spomaluje sieť a hlavne teda zdraž, ani nie tak, že spomaluje sieť, ale zdrážuje tú danú sieť, keďže e, ak tá aktivita ostane vysoká, tak stále bude prichádzať viac a viac ľudí, ktorí budú chcieť spraviť tú svoju transakciu a budú navýšovať ešte aj tých ľudí, čo zaplatili Stockway, prídu ďalší ľudia, e, ktorí dajú 150g, 180g a takto sa potom tie po, poplatky navýšujú. Čiže to, že sú také obrovské poplatky, ako sú práve teraz, nie je chyba minerov, ale je to chyba práve používateľov. Veľa z týchto používateľov nechápe, ako fungujú e, vôbec e, poplatky a vďaka tomu, že je tu taký dosť veľký zmetok a hlavne to, že nevieme, aké fíčka budú zahrnuté v ďalšom bloku, e, tak to spôsobuje to, že tá sieť je proste preplnená a tie poplatky ostávajú fakt, že na katastrofálnych hodnotách. Dobre, teraz sa poďme, alebo toto je taký základ, hej, ktorý by ste mali chápať, kapacita terajšieho bloku, alebo to, že koľko tých Gwei môže ísť, alebo toho Gasfim môže ísť do, jednej, do jedného bloku je 12,5 milióna. To je terajší blok. Poďme sa teda pozrieť na presne tú istú situáciu s tým rozdielom, že by bolo implementované EIP-1559. V predchádzajúcom bloku, to je ten blok úplne naľavo, bolo base fee stanovené na 50 GWAY s tým, že Využitie siete bolo e, iba 50%, čo reprezentuje zhruba 12,5 milióna fee zahrnutého v jednom bloku. V ďalšom bloku nastane šialenstvo okolo nového tokena a teda používateľe začnú e, navyšovať miner fee, čiže začnú dávať väčšie fíčko minerovi, alebo to, ten typ. To, to Base Fee nám predstavuje základ e, toho fíčka, čiže každý e, bude platiť 50 Gwei s tým rozdielom, že ak sa chcete dostať do toho daného bloku, budete typovať, alebo môžete typnúť minerovi e, dať mu nejaké sponzorské hejda, nejaký, nejaký typ na to, aby vás posunula aby ste boli zahrnutí v tom bloku e, e, tým pádom, že tu príde viacero používateľov e, budú, bude využitá e, ten blok na 100% a kapacita siete tým pádom sa zvýši na 25 miliónov gáz za jeden blok, ďalší blok. Alebo teda to spôsobí, že minery vezmú oveľa viac transakcií do jednoho bloku, než je to teraz. Ale to spôsobí aj zvýšenie base fee v ďalšom bloku, keďže terajší blok bol vyplnený na 100%. Čiže to znamená, že ak je vyplnený viac ako 50% v bloku, tak tento base fee sa zvýši. A je úplne jedno, že či to bude. 51% alebo 100% alebo 60% to, to base fee sa zvýši tak či tak čiže nemusí to byť hodnota 100% ak aktivita um, ostane na sieti vysoká tak minery budú využívať um, sieť úplne naplno, čiže 100% a každý ďalší blok, teda tým pádom každý ďalší blok bude stúpať to dané base fee. Tam je ešte zahrnutý taký vynikajúci mechanizmus, že ak to base fee bude nižšie ako 50%, tak po, až potom nastane, alebo teda začnú klesať to base fee, čiže to základné fee a to je ten posledný obrázok. A to všetko má takú tú logiku ešte za sebou, že base fee má presne stanovený limit a tu je veľká krása, o koľko môže to base fee narásť za jeden blok. Čiže môže sa zvýšiť alebo znížiť za jeden blok maximálne 12,5 každým jedným blokom. Čiže to prakticky by, alebo teoreticky by to znamenalo, že nárast tých poplatkov na hodnotu 10 násobne by bolo pri 20 blokoch a 40 blokov by trvalo, kým by tie fíčka vyskoč vyskočili 100 násobne vyššie. Kdežto teraz je tu najväčší problém to, že nevieme to predpovedať a predpokladať, že vlastne kedy to buchne, koľko tých poplatkov budeme platiť a práve to, tá implementácia nám zaručuje to, že budeme vedieť, aký ten poplatok v ďalšom bloku bude. Čiže vieme si to stanoviť dosť presne. Keď budete vidieť, alebo Anglu ľudia uvidia, ako sa môžete všimnúť na tom treťom bloku, že to všetko reprezentuje to navýšenie tých 12,5%, čiže už by sme vedeli, že ďalší blok, budúci blok, bude to, to základné fee stať minimálne, alebo ten teda minimálny poplatok za fíčko bude stať 56,25%, ďalší blok, ak by bola kapacita vyššia než 50%, tak by stal zase o 12,5% z tých 56,25% a tak by sa so to pomal Navyšovalo. Až pokiaľ by si ľudia povedali, že dobre, mne teraz vôbec netreba uh, robiť transakcie, zo, počkám zo pár hodín, uh, tá sieť by sa spustila pod 50 kapacitu a tým pádom by išli tie base fee smerom dole. Uh, dobre, <kým> poďme teda na, na ďalšie veci pretože máme stanovenú hodnotu stúpania a klesania base fee, tak to môže pomôcť a tu je ďalšia implementácia, to môže pomôcť aj peňaženkám, ktoré budú vedieť, ktoré budú veľmi, veľmi ľahko vedieť vypočítať, aký poplatok bude treba na ďalšiu vašu transakciu, čiže už sa odstráni to, že by sme mohli využívať, alebo že by sme teda mali my vedieť, kedy nám peňaženka poskytne informáciu, či chceme platiť veľké, malé alebo extra alebo teda priemerné fee, čiže toto by už celé vymizlo a prakticky tá peňaženka by brala informácie z predchádzajúceho bloku a vďaka tomu, že by v, v predchádzajúcom bloku bolo napísané, že tá sieť je plná, e, tá automaticky peňaženka by vedela, že aký ďalší poplatok vznikne na sieti a ten poplatok by bol vyšší o 12,5%. Okrem týchto všetkých vecí e, prináša ešte, e, e, prinášajú ešte jednu úplne úžasnú vec e, a to je presne ten fee cap, o ktorom som vám hovoril na začiatku. Čiže ten fee cap je predstavený to, že používateľ vie stanoviť maximálnu čiastku base fee, ktorú chce zaplatiť za transakciu. Čiže automaticky si to tam nastaví a neodošle sa vám tá transakcia, pokiaľ to base fee bude vyššie, než vy očakávate. Čiže vy, keď chcete predať nejaký token v budúcnosti, hej, že máte niečo nakúpené na celkom zaujímavej cene a teraz to dosiahne nejaké svoje nové all time high, idete predať ten token, alebo teda swapnúť ten token a zistíte, že GWAY je na hodnote 200 GWAY, alebo teda poplatok je za jednu transakciu minimálny poplatok je, alebo teda ten poplatok nie je minimálny, ale to už bude base fee, čiže je 200 GWAY a vy máte stanovené, alebo viete si stanoviť, že uskutoční túto transakciu až vtedy, keď dôjdeme na 100 GWAY, čiže ak tie poplatky sa znižia na 100 GWAY, vtedy sa vám uskutoční tá daná transakcia, ktorú chcete. Čiže má to fakt, že úplne skvelú Výhodu, dobre. Ďalšia vec je to, ako funguje tento systém a prečo je taký podľa mňa trošičku lepší, je hlavne skrz toho, že slúži to skôr komunite ako minerom. Teraz minery zarábajú obrovské peniaze, ja nemám vôbec nič proti minerom, ale je to dosť často manipulované to práve to fíčko a to šialenstvo, ktoré sa spustilo vďaka tým fíčkam, plus ohľadom toho, že minery proste nevie, používateľe nevedia využívať tie kryptotransakcie. Pretože máme stanovené hodnoty stúpania alebo klesania čo sa týka toho base fee, tak to pomôže aj, e, tak, e, pomôže to jednak aj peňaženkám, ale aj jednak tým používateľom a plus čo sa týka toho systému, aký máme teraz e, nastavený, je tam e, taký, taký twist a to je hlavne to base fee je totálne spálené na, na konci toho cyklu, čiže teraz e, alebo teda tou najväčšou zmenou čo sa týka EIP je práve ten bod ohľadom base fee ktoré je spálené. Čiže teraz minery si berú poplatok za, za vytvorenie nového bloku alebo teda za nájdenie nového bloku a plus ešte berú si 100% transakcie v ITRE alebo teda v GASKu pre nich. Kdežto ten nový systém prináša totálnu zmenu, kedy by minery dostávali len odmenu za nájdenie nového Bloku a, ma, a miner tip, čiže ten typ pre minerov a to base fee by sa celé spaľovalo. Čiže to všetko pri, prináša aj to, že by bolo tých e-tov eat, uh, v sieti menej a tým pádom by bola menšia manipulácia okolo toho, okolo tých transakcií, čo sa e týka a to je aj dôvod, prečo minery nie sú príliš spokojní, ak si všimnete tento príklad. Terajší model funguje tak, ako som hovoril, hej, že minery vyťažia ten blog reward, plus dostanú aj tie fíčka, čiže to je ten ujo naľavo, ktorý dostane odmenu aj jednu, aj druhú. Poplatky v terajšej dobe sú dokonca, alebo teda tie odmeny v, vo fíčkach alebo teda v poplatkoch sú oveľa vyššie než block reward toto v histórii sme ešte nemali, aby minery zarábali oveľa viac peňazí, než zarábajú práve z toho ťaženia blokov, čiže tam sa preto aj rozpráva o tej špekulácii a preto tá nová implementácia prináša úplne niečo iné a to je práve to, že to base fee bude zhorené, či, alebo teda sa spáli, čiže miner získ peniaze len z mining bloku a z mining typu a to base fee sa prakticky spáli, čiže tam e, sa už predíde alebo predchádza e, tej danej e, manipulácii. Dobre, ešte ďalšia, alebo teda ďalšiu vec tu už nemám vysvetlenú, ale celkovo aj minery, alebo teda nie minery, ale investori sú veľmi nadšení z tejto implementácie a to hlavne skrz toho, že to, tým, že sa spália tie dané, to dané base fee, tým pádom to môže boostnúť tú ekonomiku ítru smerom hore. Dokonca sa rozpráva aj o tom, že tie že by mohlo vďaka tomu prízna Itr sieť aj alebo teda že Itr by vedel byť deflationary, čiže tých tokenov by prišlo do siete oveľa menej než alebo teda že viac tokenov bolo spálených než do tej siete prišlo. Čiže to všetko by spôsobovalo to, že Iter by bol presne tam, kde je prakticky práve teraz Bitcoin, že zažíva defláciu, nie infláciu. Plus s tým, s tým všetkým môže prísť aj jedna negatívna vec a to hlavne to, že by sme mohli sa dostať aj presne do tej alebo teda, že raz by bol ít v, v deflácii a raz by bol id v m, inflácii. Čiže e, toto bolo také zhruba len fakt, že naškr naštrbnutie toho, e, tej problematiky ako funguje id, aké zmeny prinášajú, e, celkovo nutne to neznamená, že práve táto implementácia by mala priniesť alebo teda zmenšiť fíčka, ale aspoň by fakt, že priniesla používateľom to, že by vedeli, aké poplatky majú platiť v ďalšom bloku, aby tá, to prvé stretnutie s tou Metamask peňaženkou bolo oveľa príjemnejšie a celkovosť Ether sieťou bolo oveľa príjemnejšie. Nutne by to, aj keď ja si osobne myslím, že by to zmenilo kompletne všetky poplatky, alebo to, na to ako sa ľudia pozerajú práve na tie poplatky, keďže si dosť myslím, že veľa nových používateľov dosť panikári v tom, eh, jednak čo sa týka stanovenie fíčok, dávajú príliš veľké fíčka, alebo teda príliš veľké poplatky platia za nejakú transakciu a tým pádom nám, ktorí, ktorí rozumieme tej sieti, eh, fakt, že znepríjemňujú dosť život, čiže eh, myslím si, že táto implementácia je dosť potrebná eh, pre život a pre svet. Dobre. Uh, toto by bolo všetko, čo, čo sa týka EIP. Spravím ešte z toho nejaký článok. Možno sa ešte pokúsím trošičku viac veci tam upraviť. Uh, dúfam, že, uh, dúfam, že to všetko fungovalo, že som nevypadol zo siete. Pozeral som mám tu nejaký, uh, nejaký problém s bitrateom Čiže dúfam, že to je všetko v pohode. Dobre. Um, čiže také vysvetlenie hej, toho EIP. Uh, nutne to nemusí spôsobiť zníženie poplatkov, ale ja si osobne myslím, že to môže priniesť oveľa lepší, pozitívnejší systém skrz transakcií, aj skrz toho, že tá sieť bude oveľa väčšia, alebo teda, že tých transakcií sa zoberie do jedného bloku oveľa, oveľa viac, plus pri menších poplatkoch. Hej. Určite to je jedno, že či máme teraz takýto systém, alebo príde implementácia EIP 1599, Mám taký pocit, že poplatky vyriešia len Ether 2.0 sieť a hlavne teda aj nejaké možno second layer solution napríklad ako Loopring alebo napríklad ako Matic, čiže to sú riešenia práve pre, pre Ether. Viem, že veľa minerov má za to asi nemá príliš rado, že ja podporujem te, túto implementáciu, ale sami môžete si všimnúť na tej sieti, že potrebujeme nejakú zmenu, potrebujeme niečo iné, aby tie fička nefungovali tak ako fungujú, lebo je to dosť často spájané s tým, že minery sa naučili ako manipulovať tie poplatky a keď príde nejaký búh, keď príde nejaké šialenstvo, tak to ide proste do kytek <coughs> a ja nie, som, ja nie som proti tomu, že minery proste zarábajú, hej, nech si zarábajú, nech je to všetko perfektné, nech, nech všetci sú spokojní, ale tu zase minery si neuvedomujú jednu vec, že možno by to zlepšilo celkovo systém a možno by to bol trošičku lepší systém, než má Bitcoin, skrz toho, že zatiaľ to stále funguje takto na Bitcoine a funguje to tam úplne skvelé, perfektne, nemám proti tomu žiadne námietky, ale najväčšími dumpermi na Bitcoin sieti sú práve minery, čiže sú to už povečenie spoločnosti, neviem, či ich zaujíma Bitcoin, alebo ich nezaujíma Bitcoin, to je už jedno, ale práve to sú tí najväčší dumpery na kryptosieti, alebo teda na bitcoinovej sieti sú práve minery. Tí, čo vyťažia, tí sa to snažia prežiť. Kdežto, keby prišla implementácia um, ten EIP 1599, tak by to mohlo znamenať, že príde tá deflácia. Tá deflácia by nastala vtedy, ak by vyťaženie, vyťaženie bloku, alebo odmena vo vyťažení bloku plus miner tip, by bol menší než base fee, čiže viac fíčka alebo viac e by sa spálilo, než by prišlo do toho daného systému. Čiže celkovo minery by mali menej, e um, ktoré by mohli a vedeli predať, tým pádom by bol dopyt potom e stále väčší a ak by si minery uvedomili, že dobre, ja nemusím nutne predávať e skrz toho, že toho e je na trhu málo a ja ho aspoň niečo mám, ja si ho podržím, ten dopyt sa zvýši a tým pádom by aj itr išiel smerom hore um, tým pádom by um, v konečnom dôsledku aj minery na tom oveľa viac zarábali a celkovo by aj ten ETH išiel oveľa rýchlejšie smerom hore čiže to je taký len koncept uh, EIP není krok na uh, zažíznutí ETH pri typu po 32 nevyplatíte žid to je presne to, čo som teraz hovoril, hej, že keď sa na to pozeráme z krátkodobého hľadiska, tak pre minerov to nie je pozitívne. Alebo teda nemusí byť pozitívne, ale to je úplne, ale úplne jedno, lebo ETR aj tak má prejsť na proof of stake. Čiže... A zase minery by mali pochopiť to, že koľko spoločností a koľko ľudí práve odišlo z ITR siete a koľko e, ľudí sa pozerá na využívanie inej siete. Ak nejaká sieť e, dokáže predbehnúť ITR, alebo teda aspoň sa doťahovať na ITR a viacero projektov začne odchádzať z ITR siete, tak minery aj tak nebudú zarábať toľko na tých daných fíčkach. Čiže to je úplne jedno. Podľa mňa z dlhodobého hľadiska by sa im oveľa viac oplatilo, ak by tá implementácia prišla. Ja, ja nenadávam ani nemám nič proti Minerom, ale pozrite sa na tu a teraz konkrétne na Magica narážam keďže dával mi to aj v komentoch ja chápem čo, čo píšeš a že si z toho nervózny, možno si teda Miner ale proste sám musíš uznať, či už si miner alebo nie si miner, že takto to ďalej nepôjde. Sú tu ďalšie siete, ktoré prichádzajú a ktoré majú ustanovené proof of stake a viacero projektov rozmýšľa nad tým, že odídu práve z ITER sieti skrz toho, že proste sa tu nemôže diať nejaká transakcia a pre ich biznis to nie je funkčný systém. Aspoň teda zatiaľ, hej. Keď príde nejaká, v roku 2019 to bolo kedy ITER sieť položili CryptoKitties, teraz to je zase nejaký hash, hash niečo. Pomôžte mi chat. Hash niečo to bolo. Proste NFTčka, hej, ukladajú market. A to nie je dobre pre IT. A ani pre minerov.